Má zmysel pri zhotovaní základovej dosky použiť pod samotnú dosku, to znamená pod betón, zateplenie a nedať ho napríklad z vrchu? Poďme sa na to pozrieť spoločne, čo tým docelíme a ako je to rozdiel, čo sa týka napríklad parametrov, ceny a ostatných vlastností. Spravil som si v prvom rade takto rýchle cenové porovnanie, čo sa týka napríklad násypov, ktoré ak dávame pod základovú dosku, že ak vyplním nejakú časť tých násypov polystyrénom, tak napríklad takáto frakcia 0,63 bežne používaná pod násypy stojí 12,90 eur za tonu, plus to samozrejme treba dopraviť na to miesto. Moja skúsenosť je taká, že väčšinou samozrejme od vzdialenosti závisí, ale niekde okolo 20 eur za tónu sa hýbeme. No a samozrejme treba to zhutniť. Na 1 meter kubický zhutneného násypu je zhruba 2,2 tony, čo je teda v prepočte na eurá, tak 1 meter kubický tým pádom vychádza niekde okolo 45 eur za meter kubický za materiál. No a práce väčšinou sa účtujú niekde okolo 8 eur za tónu, čiže pri 2,2 tónach, ktoré idú na meter kubický, je to niekde okolo 18 eur za meter kubický. Čiže suma sumárum vlastne 63 eur má vychádza náklad na 1 meter kubický. No a ako to teda vychádza pri polystyrene? Poďme si to takisto prepočítať. Použijeme tvrdší polystyrén 150S. Tento polystyrén napríklad na internete, tu som našiel za 1,5 m2 balenie 23,03 eur. To znamená, po prepočte to je nejakých 15,5 eur za meter štvorcový a po prepočte na metre kubické to je vlastne nejakých 76 eur za meter kubický. No a práce treba rátať pri metroch kubických niekde okolo 25 eur za meter kubický, čiže sumárum sa dostávame okolo 100 eur za meter kubický. Čiže cenové porovnanie je v prospech určite makadamu. Tu na to vychádzalo nejakých 63 eur, tu na to vychádza až pomaly 100 eur za meter kubický. Čo si však treba uvedomiť a v čom je rozdiel je to, že práve tým, že použijem to zateplenie pod základovú dosku, zvýšim tepelný odpor tej konštrukcie. Napríklad 10 cm makadamu zhutneného má odpor okolo 0,7, čiže R sa rovná 0,7. Zatiaľ čo polystyren 10 cm má odpor okolo 2,9, čiže R sa rovná 2,9. Čiže je tam značný rozdiel a treba si uvedomiť, že vlastne tento rozdiel o to menej zateplenia budem následne musieť dať potom hore na dosku. Čiže ak použijem napríklad 10 cm pod dosku a návrh by som mal dávať pôvodne 15 cm, postačí mi povedzme dať iba nejakých 6. Čiže vo výsledku, ak sa takto prerátam, už to odrazu prídem na to, že ten polystyren nestojí skoro nič, za to ale makadam platiť musím. A na druhej strane, čo si treba takisto uvedomiť a v čom sa zmenia parametre toho domu, ako bude fungovať, tak sa to zmení v rámci relaxačnej doby, alebo aj niekto to ľudovo nazýva, že nejaká akumulačná schopnosť. A práve preto, že vlastne tá doska, tá masa betónu, ktorá bola predtým pod zateplením, sa presunie ako keby nad to zateplenie a bude nám v zime držať chlad a v lete zase pre zmenu teplo. Čiže určite to má veľký vplyv na posunutie relaxačnej doby a vylepšenie relaxačnej doby. Čiže ak chcem v stavbách zvyšovať relaxačnú dobu, čo v našom podnebí strednej Európy určite by som mal chcieť, tak je to určite jedna dobrá vec, ktorú môžem pre tú stavbu zrobiť, a takže presuniem tu vlastne dosku hore nad izoláciu. Čiže keď to takto zhrniem, z prvej sa môže zdať, že makadam je výhodnejší, avšak po prepočte a odrátaní tepelnej izolácie z vrchu prídem na to, že ten polystyren vlastne nestojí skoro nič, ale makadam zaplatiť musím. No a navyše tým, že ho použijem dole, tak zlepším relaxačnú dobu stavby a dom mi bude v lete dlhšie držať chlad a v zime zase dlhšie držať teplo. Otázka, má to teda takto zmysel použiť? Za mňa určite áno, samozrejme ak chcem teda zväčšovať relaxačnú dobu a samozrejme ak potrebujem robiť násypy pod základovú dosku. Pre viac podobných typov a videí určite sleduj náš kanál. Ak sa chystáš stavať stavbu a chceš ju mať odvedenú odborne, profesionálne, určite nás neváhaj kontaktovať, radi ju takto inžiniersky rozoberieme. No a daj mi vedieť takisto dole do komentároch, čo si myslíš o zateplení spod základovej dosky ty.